Takže, vitajte, privlačoví priatelia. Dneska si predstavíme shock leader od Varivasu s názvom VSP. Ľudovom hovoríme VSPčko. Je to fluorokarbon, ktorý je vlajkovou loďou pri pstruhovom chytaní firmy Varivas. Sú v ňom spojené tie najdokonalejšie technológie, ktoré Varivas pri fluorokarbonoch používa, a to VSP. VSP znamená, že tento fluorokarbon je o 15% hustejší molekulárne ako ostatné fluoráče, čo mu dáva obrovskú výhodu, čo sa týka odolnosti, čo sa týka odieru, proste ten fluoráč vydrží strašne veľa. Okrem VSPčka je na ňom aplikovaná aj technológia SPT. V preklade, nikto si to nemusí pamätať, ide o to, že má nanoživicový povlak, naozaj veľmi pevný, ktorý ten fluorokarbon dokáže ešte spevniť, a tým pádom, pokiaľ potrebujete fluoráč na situácie, kde sa chytá veľa rýb a vy nemôžete riešiť, či vám vašu zostavu poškodia zúbky pstruha alebo kontakt nadväzcu o kameň. Proste potrebujete, aby to vydržalo dlho, aby to držalo pevne, aby ste to mohli používať na pretekoch alebo aby ste to nemuseli každú chvíľu preväzovať. Vtedy vyskúšajte VSPčko. Čo sa týka priemerov, robí sa od 10 po 16, takže to napovedá, že to je určené hlavne na pstruhové chytanie, ale bežne si ho brávajú chalani, ktorí si na ňo zvykli na ostriežov, na jalcov, proste všade tam, kde potrebujete kvalitný fluoráč. Skrátke, pre tých, čo nie sú pretekári, na čo je fluorokarbon, na čo je nadväzcový fluorokarbon, poviem vám to takto, plní nám ako keby funkciu lanka. Keď chytáme na nylon, na konci je fluorokarbon. Keď chytám na ester, na konci je fluorokarbon. Keď chytám na šnúru, na konci je fluorokarbon, a keď chytám na fluorokarbon, aj tam je na konci fluorokarbon, ale nadväzcový. Takže pokiaľ na tento typ chytania ešte nie ste zvyknutí, vyskúšajte to, je to naozaj rozdiel triedy. A keď už tam dať nejaký kvalitný fluoráč, vyskúšajte VSPčko od Varivasu. Za mňa je to asi jeden z najdokonalejších fluoráčových nadväzcov, ktorý sa dá kúpiť. Ďakujem za pozornosť. Choďte na ryby, choďte k vode a bavte sa tým. Ďakujem.